youtuber a budeš mať do konca tohto roka najväčšie penieži, aké môžeš mať. Yo, čaute, moje meno. Rezává plechovka. Dneska idem segru učiť. Jak dávaš prasa do kolia Za 2,5 milióna eur. Si na to pripravená? Áno, už som Vyzeráš ako keby si na to bola furt pripravená. Takže ideme na to. No poď, rozipsuj. dosť dobré. Je tam, nerieš. Nikdy som nemal sex pred tým druhým. Dobre, no tak to sa musíme obidva priznať. Ako... Hej, ako keby koľko si mohla mať? 2-3 roky? Ja som bol oveľa starší, ty máš svoj. Ale hej, ľudia, to príroda, ale pamätám si, že som mečala pravidelne. Všetci 10-ročné deti na prvom stupni. My doma to máme tak, že máme tie 100-ročné počítače. A Penieži. takú dávnu držku. Takže mám trojku s FBI pred domom. Nikdy som si nepredstavil toho druhého pri sexu s Animovanými postavičkami. Toto je vianočný špeciál. Fakt nebudem tu dávať žiadnu vianočnú hudbu ani nič, lebo proste je to trapas. Každý má doma nejaké vianočné hudby a tak ďalej, už je toho dosť. Každopádne odo mňa na vianočný darček máte moje dieťa. Čiže dneska, 24. Ja neviem, niekedy v priebehu dňa pridám storku, na ktorej bude proste iba Tehla. ako je dvojitv, ako ste vyhrali. No a ten, kto na tú storku klikne jak prvý, no tak ten Zasadil mrkev. takové play. Čau ťa. Messi! Ja som Messi! Vás vítam u môjho ďalšieho videa. Ľudia, dnešné video bude vážne extrémne. Dnešné video bude super. Dneska idem segru učiť hrať na Je to extrémne anxiety. A jo, je vidno celý tvoj pokoj, nádhera. A few moments later. Zober túto ruku a teraz palec musíš dať takto. 6.5 hours later. Nemôžeš mať ruku, proste ruku musíš mať natiahnutú. Ešte. To je ono, no. Tomorrow. Tento prst nesmieš pohnúť, tento musí byť furt tu. Meanwhile. Presented to Makcha Jackie for passing 100,000 subscribers. 3:28 a.m. Nie, nepoužívaj vôbec prsty, nesmieš používať vôbec prsty. Day 4. Nie. Takto to musíš držať, hej. Eventually. Takto. Áno, krk, áno, tvoja ruka, tvoja ruka, drž to. To pořádně nebo ti jednu fláknu. Se poblaju. Aby ses neposral. Áno, počkaj. Tak, áno. Dáš to, Klári, dáš to, ja ti verím. Máš to. Neverím. Veľké 13 nechám na večer, keď máte smolu. Segre sebe a kámu. A Tehla, môžem savať dekoratívne, normálne. Môžem savať ho na náhradné diely. doufám, že Tak to bude vyzerať moje dieťa. můžete dát like, odběr, napsat komentář. To bylo fakt krátký video. Bude to mít minutu. A desítky hodin práce v pozadí. Takže uvidíme se do dalšího videa. Zase za pol roka. No, nevím, co můžu dál říct, tak čau. Penieži. Penieži. Ďakujem, prajem pekný deň.